treba prísť a pozrieť sa. Je umenovedné informácie, oplatí sa vedieť a samozrejme na základe toho, iba na základe týchto znalostí je možné aj tomu rozumieť, aj to rešpektovať ako hodnoty, na ktorých je možné potom spätne stavať a prichádzať s novými iniciatívami. Povstalecká práve originály, to je získané cez antikvariát. To, čo máme potom tu ďalšie, a vy ste to nevideli v rámci vernisáže, tak to máme z Historického múzea Slovenského národného múzea, to je Ľudovít Fula. Jedno sa volá Do povstania, druhé sa volá Oslobodenie, to s tými zástavami. S tým, že vzácne je práve to, lebo iba občas sa dá pozerať práve to viacfarebné. To je drevorez, viacfarebný drevorez. To, čo tu máme ďalej, z múzea Martina Benku, ktoré bolo nedávno znova otvárané, to je škica, to je kresebná škica z roku 1944 z októbra, s tým, že ono sa to volá Kozácká jazda po Cytnom. Taký, na báze tejto škice on koncipoval obraz oleomalbu, s tým, že tú oleomalbu koncom 40. rokov darovali sovietskej vláde a nie na Slovensku ten samotný originál. Toto, čo je tu ďalej, tak to už nie je kresba ceruskou, ale to je kresba rúdkou. Stále je to solokus, škica. Na báze takýchto prvkov, ktoré sa tu vyskytujú, koncom, teda v 44., 5., 6., Benka vytvoril monumentálne obrazy, ktoré sa volajú na zhromy Pavlík, alebo nejaké podobné veci, vrátane rodina v povstaní. Toto je ten základ, z ktorého vytváral takéto diela. K Benkovi sa potom ešte dostaneme, ale v inej spojitosti. Tuto máme dielo autora, ktorý sa volá Slavomír Brezina. Jeho otec bol veľmi firmy scenograf v Prešove, s tým, že to sú dve diela z rozsiahleho cyklu SMP a Oslobodenie z roku 1979. To, čo vidíte naľavo, je maliarská interpretácia toho, čo je dokumentované. Spoločenské rôzne subjekty rozhodli o tom, že nie to víťazné dielo sa bude realizovať. Motív vstýčených pušiek mal majstrovstvo tak už všelikde, v Martine, v Trnave, v Brne, tak už tých vstýčených pušiek by bolo priveľa, tak sa rozhodlo potom tak, že oslovovali majstra Kuzmu a majstra Kulicha, a vzniklo teda iné dielo, také figurálne predovšetko. Ja je to v stredoslovenskej galerii v Banskej Bystrici, ale zároveň priamy účastník povstania. Vďaka zátišie, volá sa to vďaka vám, ale chápe sa to ako vďaka zátišie. To je samozrejme projekt, do ktorého je samozrejme dosť rieštený, samozrejme, čo sa týka aj nemeckej prírody. Granát, ťažko povedať, že či je živý, či neživý, ale čo sa týka toho zátišia, tak samozrejme sú tu vsunuté do toho projektu kvety ako istá podsta. Vďaka vám, teda. No, čo sa týka ďalšej dimenzie, o ktorej som vám už bol hovoril, že sú tu diela viacerých priamých účastníkov, lebo ja stále vám potom zdôrazním, že ktorí sú to. Toto je Milan Gaškar, slovenského výtvarného monumentalistu, ktorý realizoval viaceré diela do architektúry, ale predovšetkým sa realizoval v smalte. Toto je smalt. A čo sa týka motivickej kvality, volá sa to odkaz SMP, s tým, že sú to podpisy partizánskych veliteľov. Originálne. Samozrejme, podpísali sa a potom došlo k vypáleniu samotného materiálu, ktorý smalt. Fungoval v kooperácii so smaltom Fuliakou. Máme tu tri diela, ktoré sú priamo z vlastníctva Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. Autor je Štefan Bobota. Dielo je z polovice 70. rokov. Realizoval viaceré diela do architektúry, najmä na priečelia budov. Preto je tieto diela vlastných diel voľnú malbu. Sú realizované viac menej monumentalizujúce. Teda tá miera výtvarnej štilizácie tu je v plnej miere. Jeden motív samozrejme je čest partizána, tak by som to asi povedal.
A tá druhá vec, to je vápenka, to znamená, že je to zase taký desivý odkaz vápenky, ktoré v Nemecku definovali 450 bojovníkov, teda partizánskych zložiek. Pani Mlazinovská je jedna z najslavnejších bitvaníčok, ktorá sa aj zúčastnila Slovenského národného povstania. Ona sama hovorila o tom, že pôsobila v spravodajských zložkách. Dávno mi bola aj spomínala, ako sa chystali v Ružomberku na prepad SS-ákov, ktorí tam boli ako jedna vojenská zložka. Tie diela, ktoré tu vidíte, sú portréty. V rámci slovenskej výtvarnej tradície vyskovala hlboko v dejinách tradícia zemanského portrétu na Richtovej. Ona je za okolnosti vytáčka, ale to je súbor portrétov. Toto je javný portrét z čias Slovenského národného povstania. Ona ho nazvala Partizánka Jana. A zároveň je to dielo, ktorým v roku 1976 zvíťazila, vyskala Grand Prix v Lyone. To je francúzske mesto, niekde ďaleko od Paríža. A išlo medzinárodnú prehliadku v oblasti malby a grafiky. Jana Pavlíčková je slovenská maliarka, grafička, ilustrátorka, žiaľ nežije ani jedna, ani druhá. Pani Lazinovskú som dochoval, keď mala 76 rokov. Takže hovorím, mojou cťou bolo to, že partizánky síce hynuli, týkalo sa to aj ďalšej Litvaničky, pani Rosulkovi, ale ďaleko za hranice 90. rokov. Teda tá starostlivosť o tieto výtvarné osobnosti bola mimoriadne intenzívna. Čo sa týka tých ďalších priamých účastníkov odboja, máme tu Jozefa Baláža. Jozef Baláž bol grafik, ale zároveň autor viacerých známok, či už československých, alebo neskôr slovenských. Mnohokrát, keď išlo o výročné výstavy od polovice 60. rokov, teda 64, 69 a neskôr, tak samozrejme sa zúčastňoval súťaži, vyhral tieto súťaže a realizovali sa tieto jeho návrhy výtvarných známok. Vrátane toho, že neskôr na skonku života realizoval aj viaceré známkové realizácie, teda známkové koncepty, ktoré sa týkali Alexandra Dubčeka. Tuto napríklad ale máte možnosť vidieť, ako zvládal vypálené obce na Slovensku. Tak ako kľak v Kalište a tak ďalej. Takže to je jeho vizuálna predstava týchto kvalitách. Ďalší z tých už samozrejme nežijúcich priamých účastníkov odboja, to je Ľudovít Boga. Ľudovít Boga má dva významné pamätníky, toto je v obci Skýcov. Nedávno sa aj konalo to významné podujatie. Ide pochod medzi Zlatom a Skýcovom. Z okolosti tohto Skýcova pochádzal jeden z nedávnych ešte predsedov Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, pán inžinier Jan Husák, teda menovec Gustáva Husáka. A práve vďaka nemu začala tá iniciatíva tých pochodov a behov a samozrejme zároveň aj námočných chodníkov, partizánskych námočných chodníkov. To znamená, tá edukácia odbojárskeho zväzu sa diala aj z takého hľadiska, že do tej hory treba rozvieť spontánnu turistiku a aktívny povrch pohyb v krásnych slovenských horách, najmä keď tam netreba partizánči. Myslím si, že pán Husák vedel, čo robí, keď zdôraznil takúto dimenziu. Plus k tomuto samozrejme sú aj tie združovacie aktivity, to znamená, môžu stretnúť sa v celé tej odbojárskej komunite a pritakať sa mu len dávnemu odkazu. Máme tu dokumentáciu tvorby jedného z žijúcich výtvarníkov, je to Alexander Vika. Je autorom dvoch pamätníkov. Jeden máte v povedomí, to je nemecká
pamätník v Nemecku vznikal na dve etapy. On sám bol ešte študent a spolu s ďalšími študentami vytvorili mimoriadne moderný koncept. Samozrejme to, čo vytvorili, je oheň, je plamen, to až tak radosné nie je. Ale ten štyrizatívny tvar bol významnou podstavou práve na mieste, kde hynuli plámení v ohni práve tí bojovníci proti fašizmu. To je prototvar, architektonický základ pamätníka v Nemecku. On sám koncipoval potom aj predstavu sama, kam by mala tam byť práve tá ústredná plastika. Nakoniec sa to realizovalo inak. Zvíťazila. No, bola súťaž, v tej súťaži nikto nevyhral, ale práve čerstvá absolventka vysokoškolských štúdií, pani Klára Fataky, doslova darovala, nežiadala žiadny honorár, ale darovala ako námet strednú pasiku práve tej kráčiacej ženy. Vy zrejme máte v povedomí asi ten samotný pamätník. To všetko vznikalo koncom 50. začiatkom 60. rokov, 59-61. Toto je potom ale dielo z roku 1976. Viete, neviete, nemusíte vedieť samozrejme, ale existuje významná vojenská zložka Slovenského národného povstania. Na začiatku mobilizovala Slovenská armáda a volala sa potom prvá Československá armáda na Slovensku. Tá bojovala samozrejme proti značnej presile, ale približne okolo 18. Presunuli sa na naše územie Letci, ktorí našťastie dominovali nad povstaleckým územím. Išlo útvar veliteľa Fajka. Nadväzne na to koncom septembra, začiatkom októbra prechádzali na naše územie zložky druhá paradesantná brigáda. Išlo o tých, ktorí približne v oblasti Meritopole, ale týkalo sa to práve obci ako Orgievka, Veľká Askánia, Georgievka. Tam oni na týchto miestach prešli na stranu Sovietov. Nedávno som aj mal možnosť hovoriť v televízii na tému samozrejme tej druhej paradesantnej brigády a ja samozrejme tých výtvarných diel. Výtvalo sa to iného pamätníka, to Krpáčovej. Ale tam tak či tak chceli preinačiť to, čo pak inačiť netreba. Treba povedať si toľko to, že vojaci tej Slováč štátovej armády dlhodobo kontaktovali a Červená armáda im stále odkazovala nie jeden, dvaja, ale na váze útvarov. Tam sa stalo toľko to, že pri týchto obciach pod hustou nemeckou palbou, lebo oni mali samozrejme utočiť opačným smerom, tak približne 2200 vojakov a dôstojníkov prešlo na stranu Sovietov. Boli dislokovaní potom Melitopoli obratom, prejavili záujem prejsť teda aj bojovať. To sú tam isté selekcie a približne nejakých 70 z nich neakceptovalo predstavu, že sa teda tohoto boja zúčastní. Pamätník, ktorý majú v obci Badín. Na Slovensku sa nedostali ako paradesanti, teda ako Letci, ktorí prichádzali pod padákmi na naše územie, ale išlo o letecký transport na územie letisk Triduby a Zvolna. A znamenali veľkú podporu pre pokračovanie priamého boja na samostatnom území Slovenského národného povstania. Až do posledných chvíľ, až do 27. a 28. A oni kryli ústup napríklad aj z Banskej Bystrice na Triduby a samozrejme veľmi intenzívne potom po hrebeniu nízkych Tatier v značnom počte napríklad pôsobili v oblasti Dolnej Lehoty, ale tvorili zároveň aj isté predporie sídla centra ako štábu partizánskych oddielov na Slovensku. To bol vlastne ako jeden z generálov, ktorý tam pôsobil. Toľko tak na okraj, ale aby ste vedeli, že tento majster Lika zvíťazil v takejto súťaži. Druhý v tejto súťaži bol Jaroslav Kubička a jeho návrh sa realizoval práve v tej Dolnej Lehoty Krpáčovej. A to je dokumentácia toho pamätníka z
hladín. To znamená, máme tu tri reliefy, ktoré okrem tohoto architektonického konceptu, takých previsov, blokov, v srdci tej kompozície, alebo v ťažiskovom bode týchto kompozícií prezentujú potom niektoré námetové sekvencie. Toľko, čo sa týka tohoto majstra Viku, má 92 rokov, žije v Bratislave, a to už naozaj trocha zejfrím. Toto sú umelecké fotografie Karola Pálea. Čiže už nežije, že je jeho syn, ktorý je autorom niektorých našich expozícií na svetových výstavách v zahraničí. To sú fotografie, ktoré tvorili súčasť publikácie Memories, ktorú koncipoval spolu s Vladimírom Mináčom. Približne v polovici 90. rokov. Vtedy ešte napríklad oblast Kremničky vyzerala takto. Takto boli označované miesta, kde teda sa realizovali exekúcie, popravy účastníkov toho boja. Jeden z najvýznamnejších našich národných oblastov, Jozef Kostka, takisto bol priamým účastníkom odboja. Jasne, ako ilegálny pracovník, ale zároveň aj je teda bilancovaný ako priamy účastník odboja. Je autorom jedného významného pamätníka tu v Bratislave. Keď pôjdete na Hviezdoslavovo námestie, tam uvidíte takú postavu Slobody s takým víťazným Vavrínom. To je z roku 1950 a je to pamätník Červenej armády, teda oslobodzovanie Bratislavy. Ale toto je dielo, ktoré tiež vznikalo približne dielo je súčasťou pamätníka Slovenského národného povstania v Partizánskom. A je to takú mimoriadne vzácnu kompozíciu. Viete, že existuje možnosť vnímať dielo dookola po celom obvode, tak peripateticky, aby som to tak polofilozoficky povedal, bola aj taká škola peripatetická, to znamená múdro sa šíla, vzájomne počas chôdze. V danom prípade ten pamätník pozostáva z troch odbojníkov. Pričom kompozícia je kruhová a ešte tomu dokonca aj má charakter taký pyramidálny, symbolický pyramidálny. Najvýznamnejší, jeden z najvýznamnejších pamätníkov Slovenského národného povstania. A od toho istého autora máme potom nie bustu, lebo busta by bola samozrejme široko pleca. V danom prípade ide o sochársky portrét Viliama Chmela. Je to jeden z výtvarníkov, ktorý priamo v časoch povstania tvoril karikatúry, ktoré sa uplatnili v povstaleckom Novom Slove. No a čo sa týka tých vzácností, ktoré tu máme, máme tu diela majstra Haranoza. S tým, že to je také jeho istá revokácia, on má podobné serigrafie ešte z obdobia 70. rokov, ale on sa vrátil k tomuto podnetu a to je reinterpretácia tých motívov, už nie na báze serigrafie, teda tlače, grafickej, náročnej grafickej tlače, ale je to už potom pastel a akryl. S tým, že volá sa to samozrejme za svetový mier 1, za svetový mier 2, a samozrejme, to dielo nie je také hollywoodské, to znamená za svetový mier, to nie sú také vysmešné tézy, ale to naozaj teda volanie k nejakým bazálnym ľudským hodnotám. Čo sa týka toho, čo tu ešte máme, tak keď by ste ešte v tejto chvíli na deň otvorených dverí, tak vás tam privíta sestra, to sú piale v bronze, to je východia štúdia, volá sa to Bratislava, a samozrejme tam máte možnosť vidieť potom veľký masívny bronzový odmietok ako súčasť architektúry Národnej rady Slovenskej republiky. Aby sme finišovali, tak poďme samozrejme aj k tomu, čo bol tohto roku synonymickým dielom našej výstavy v Štrasburgu a v Bruseli. Naozaj jeden z našich najslavnejších maliarov, ale aj grafikov, ilustrátorov, je Ľudovít Fula.
Toto je diel Poslovia mieru z roku 1959. S týmto dielom vyhral v Berlíne na medzinárodnej výstave výtvarníkov bojovníkov za mier. Takže jeden z dvoch, ktorý bol také sme opravili. Takže samotné dielo sa volá Cesta oslobodenia. V rámci toho diela dosádza do toho, naozaj teda celý ten ťah bojovníka, ktorý začal bojovať niekde v oblasti Dukly. A vidno tam potom také detaily, alebo tie vlastivedné pamätné miesta bojov, alebo naozaj teda nejaké sentimentné prvky práve toho oslobodzovaného Slovenska. Je to kartón, to znamená, je to pôvodná východňarská maľba, z ktorej potom vznikli dva Gagaríny. Jeden vlastne Slovenská národná rada, alebo teda Národná rada Slovenskej republiky, a druhý je exponovaný na našom veľvyslanectve v Moskve. Máme tu aj taký dosť, nehovorím, že odvážny part, ale taký part, ktorý do istých mi som váhal, či ho tu zaradiť, ale nie pre sovietizujúce práci, ale povedzme konkrétne prečo. Národná galéria spublikovala jednu výstavu, ktorú ocenili s tým, že ona nič prekvapujúco prezentovala plagáty, ale gardistické Slovák štátové. A okrem iného samozrejme aj v sekvencii tie veci, ktoré sú plagáty, dotýkajúce sa boja proti fašizmu, aj obdobia povstania. Ale žiaľ, v tej publikácii to, čo sa týka práve týchto našich vecí, tak všetko tam bolo uvedené, že autor neznámy, autor neznámy, autor neznámy. A tá výstava bola mimoriadne kvitovaná. Pani Kusa je napríklad vnúčka priameho účastníka odboja, autora viacerých architektúr, pomníkov, pamätníkov, Kunderáde napríklad. Ale žiaľ, tie cesty života sú také, jak hovorím, pričom napríklad v prípade tej výstavy, tej súbornej výstavy, chyba bola asi taká, že nikdy nás neprizvali. Vždy sme boli v takej situácii, že keď sme chceli zapojičať nejaké dielo, tak naozaj boli sme v takej situácii, že na poslednú chvíľu sme o tom rozhodovali, že teda chceme robiť výstavu, lebo Národná galéria a Galéria mesta Bratislavy nič neorganizovali. Tak samozrejme pýtali sme diela a pre nich to bolo neskoro, neskoro, neskoro. Nie maňana, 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 ale hovorím neskoro, neskoro, neskoro. Až teraz v tomto období a v tom katalógu som to zdôraznil, konali príkladne. Vyžiadali sme diela, ja som vedel, že napríklad toto dielo z niekdejšieho nákupov ministra Válka, že bolo poškodené. A avizoval som, že chceme veci na pomoc, nie nám to požičajú, že napomôžeme reštaurovanie toho diela. Z ničoho nič povedali, jedno dielo nemôžeme vydať, lebo je vážne poškodené, ale všetko ostatné majú reštaurátori a obrazom zreštaurovali. To je príkladný stav tohoto diela. A všetkých tých diel, ktoré nám poslali, to by ste boli prekvapení, aká dokumentácia k tomu je. Každé z tých diel má tzv. Kondičný záznam, tam je detaľne napozerané, že kde je náhodou nejaké poškodenie, hľadiska výstupom, hľadiska toho, čo prípadne neskôr sa ešte k tomu vrátia, a teda zreštaurujú tie diela. Ale išlo príkladnú prácu reštaurátorov v tomto prípade. Plagátom ešte raz hovorím, chyba, stačilo prizvať, isté, že sme suverení v týchto veciach zájska atribuovanie autorov, pričom oni majú tú vlastnosť, že ide o diela sovietských tvorcov, ku ktorým pred oslobodzovaním Slovenska pridali vozovky v slovenčine, teda vyústavky v slovenčine. Tu je ale jeden paradox, lebo tento výtvarník je narodený na Slovensku, ale je maďarskej národnosti, s tým, že potom sa volal teda Sándor Ék, ale ešte v 20. 30. rokoch tvoril veľmi angažované plagáty proti nástupu fašizmu v Nemecku. Takže veľmi slávny rodák zo Slovenska, z južného Slovenska, ktorý sa potom neskôr etabloval v maďarskom výtvarnom umení. Aby sme teda išli po nejakých dáciach, toto interpretoval v rámci našej vernisáže výstavy. Škoda, neviem, pán Krnov je tu, či nie je tu?
tak musím pána Krna zastúpiť, lebo v 56. prvýkrát publikoval jeho otecko publikáciu Vrátim sa živý, týkala sa práve nálepkovskej legendy. A vtedy on prizval majstra Čičíka, to je jedna z týchto ilustrácií. Originál, samozrejme, je to kresba, lamirovaná kresba. To, čo máte možnosť vidieť vedľa, tak to sú samozrejme potom symbolické portréty jedného z našich výtvarníkov, ktorý sa volá Milan Medus, tam ide o Novomestského a v tomto prípade Klementisa. On sám preparoval okrem symbolického portrétu ešte pamätné miesta, ktorý už Klementis alebo aj Laco Novomestský pôsobili. Pánovi Longaverovi je to známe. Viete, že na východe Slovenska pôsobil partizánsky zväzok Čafaj. Pán Gešper je našim členom, teda členom nášho klubu umelcov, spisovateľov a historikov z Strednej rady a je predsedom Matice. On v rámci Mladej Matice mimoriadne intenzívne sa zapodieval ľudovitom Kukorelim. S tým, že v tomto prípade nám napomohlo získať dve veci. Jednak štúdiu pamätníka, ktorá vznikala v roku 1960 v Habure. To je mestečko nedaleko miesta, kde Kukorelim zahynul. Takže bola taká ponuka predstava, že to je asi neskorší manžel pani Kukorelim, pani Kostkovej, že to je majster Kostka, ktorého diela sa ešte v tom predsáli, ale ide samozrejme o dielo majstra Machaja, ktorý v roku 1960 realizoval pamätník v Habure. S tým, že čo sa týka tej posmrtnej masky, ja som vám ju sprezentoval preto, aby ste videli, ako seriózne pracoval sochár. Posmrtné masky vznikajú ako odliatok, ale v sadre. V danom prípade je to reinterpretácia pojmu posmrtná maska. Ale v danom prípade ten výraz hľadiska sochárskej technológie je mimoriadne prekvapujúci, lebo kto z vás pozná hutnícke technológie, tak tam je použitý materiál tzv. Troska. To znamená, je to porovitý materiál, ktorý vzniká súbežne pri odlievaní hutného železa. A pokiaľ ide napríklad o tie portrétne kvality, sú naozaj najbližšie k tomu, čo prezentujú najmä fotografické portréty. Takže toto je sekvencia, ktorá sa týka Ľudovita Kukoreliho. Tohto roku už bol odhalený nový pamätník, a to v Hanušovciach, takisto jemu, teda Kukorelimu a Baľutovi, jednému z popredných predstaviteľov toho partizánskeho zväzku Čapaja. V danom prípade, tak napochyťo povedané, stále sa hovorí o tom, že zlyhali dve divízie na východe Slovenska, že neotvorili karpatské priesmyky. Nebudem hovoriť, či to bolo reálne alebo nereálne, lebo tam naozaj tých nacistických vojsk bolo enormne. Neskôr sa dlhodobo bojovalo o tie úseky, ale ten partizánsky zväzok Čapaja pozostával asi z 2,5 tisíca bojovníkov, ktorí pri Habure išli preraziť front a napomohli otvoriť ten front. To znamená, iba tak po dlhom čase sa Červenej armáde podarilo oslobodzovať práve ten oblúk na severovýchode Slovenska. Humenné, Sninu, Michalovce a tak ďalej. To bol ten ťah, ktorým sa podarilo tam sa dostať. On veril samozrejme tomu prerazeniu frontu a zároveň bol to letec. To znamená, že zrejme, čo sa týka jeho pozície, nie bola iba pozícia Goliana Viesta, teda tá centrálna, ale boli aj pozície toho, ako napríklad letectvo Slovák štátu prechádzalo na stranu Sovietov. Lebo malo naozaj zaostalé lietadlá, ale keď prišli na stranu Sovietov, obratom boli prezbrojovaní. A tak ako dnes tu napríklad interpretoval vec pán Bystrický ako vojenský historik, v prípade letectva išlo veľmi prepracované riešenie. Lebo konkrétna letka vedená
Pfeiffer, ktorá sa dostala 18. septembra na naše územie, bola taká letka, ktorá bola schopná na báze najmodernejších vtedajších sovietských strojov, bola schopná dominovať nad postaleckým územím až do 27. oktobra. Takže možno pár asi zaujímavé, že to je to pozadie, o ktorom málo kto vie, a samozrejme to je druhá zásluha padlého, ktorý padol nedaleko Hagu. A samozrejme padol v takomto teritóriu. Majster Nemčík sa v roku 56-57 zapodieval nálepkom, ale koncom 50. rokov sa už zapodieval Kukoreli. A to je krajina, v ktorej Kukoreli zahynul. Medzi močiarmi našli jeho telo. Takže to sú aj významné. Pán predseda Gešper má posolstvo pre nás, pozdravuje nás. Srdečne vás pozdravím v rámci výročia 80. Slovenského národného povstania. Hanušovci a Natopovci v tej oblasti vôbec historicky odhalili prvú bronzovú bustu Kukoreliova, ale aj Ivana Kononoviča Baľutu. To si myslím, že je veľké splatenie dlhu historického, keďže oni to tam vlastne svojím spôsobom začali realizovať a nikdy tam nemali zásadný pamätník. A myslím, že to podujatie zaprezuje na vaše teda. No. Pán predseda, ja ti srdečne blahoželám, že sa ti to podarilo realizovať. Počul som, že to bolo veľmi krásne, bolo to spontánne, že tam boli ľudia nadšení z toho, len žiaľ, ja som sa ti už aj ospravedlňoval, že neviem, či to všetko časové stíhnem, pretože bol som z jedného konca na druhý, a keď je to 400 km, ale aj to je na naše podmienky dosť. No a teraz sa nachádzame u Vlacka, ten prevádza tu na neviem koľko, 20-30 ľudí, ktorí sa prišli podariť na vernisáž, ktorú sme my pred týždňom otvárali. Marian, teším sa, že ťa budem osobne sprevádzať, že pán Perlín ťa nasníma a že znova s nadšením budeš hovoriť o problematike Kukoreliho. Dobre? No, to je pevne zaujímavé. Ak v Ústoradí máme niečo najnovšie, ide o dielo jedného výtvarníka, ktorý je naozaj mladý, volá sa Peter Redka, s tým, že pochádza z oblasti Rajeckých Teplíc, a toto bolo realizované v roku 2014 v Rajeckých Tepliciach. Z tých končín pochádza Jozef Gabči. To znamená, že takéto dielo, vyzvali sme ho, aby nám teda zapožičal to dielo k dispozícii. On nám požičal sadrovú maketu. A tá sadrová maketa, mali sme jedného z našich činovníkov toho nášho klubu, ktorý sa Stanislav Mikuš, ten nám skôr spravil, aby ste vedeli, že ako vzniká 100% odliatok. Toto je odliatok akrystal. To nie je bronz, to je ilúzia bronzu, to už nie je ani epoxid, ale akrystal. Je to 100% odliatok. Alebo mu dať jednu hviezdičku, ešte tam. No, aby ste vedeli, že tie technológie takto pokročili. Predtým, ale existoval materiál, ktorý nie bol bronz, ale teda ďalší materiál, to hliník. To, čo tu vidíte, no ale to je taký tak hliník. To, čo tu vidíte, to je taká sekvencia vštýčených tušiek. Je to dielo majstra Snopta. Takýto pamätník mal byť na námestí SNP. To je víťazné dielo za súťaži na pamätník SNP. Ale stalo sa, že majster Snopek mal už notých tušiek v Trnave, v Martine, v Brne, takže sa dohodli toľko to, že v danom prípade už to má byť niečo iného, nejaká figurálna varianta, a tak sa realizoval potom pamätník autorom Kuzma Kuri. A čo sa týka tých vzácností, ktoré tu máme, máme tu toho Martina Pejnku, znova je to zo zdroja Martina, múzea Martina Pejnku v Banskej Bystrici. No, v Martine, kde je v Banskej Bystrici. S tým, že on vytvoril súbor malieb monumentalizujúcich, ktoré dokonca teda rozvíjali odkaz Riepina, ktorická historické malby.
išlo diela tesne po oslobodení, alebo ešte na sklonku, teda v čase povstania samotného. Ale toto je jedno z diel zo súboru 10 symbolických krajinomalieb, ktoré vytvoril v periode rokov 61-64. A išlo partizánske miesta, teda si Tronca v oblasti stredného Slovenska. Pričom toto dielo má svoj presný lokát, ono sa to volá, ide o Vrútockú bránu. Tá Vrútocká brána je v tomto období mimoriadne aktuálna, lebo tuto za týmto kopčekom je Višňové. Samozrejme, tuto, za touto serpentínou, ktorú nevidno, tak tam je Strečno. A tuto je vidno ťah nemeckých pancierových oddielov, ktoré prerážajú teda údorie Váhu. A obyvateľstvo samozrejme odchádza do hôr. Takže to je konkrétna námetová kvalita tohoto diela. Všetky atraktívne stránky vrátane práce s námetom, vrátane koloristickej kvality sú mimoriadne typické a samozrejme sú monumentalizujúce z hľadiska horstva a samozrejme aj idei samotnej. Takže máme tu samozrejme aj nejaké ďalšie zisky okolo toho, kde mali cvičenie v prípade jedného redaktora denníka Smet, lebo znova sa mu znepáčilo, že prečo tu je pán Gašmarovič, jeho bústa, pretože mal v čase povstania iba 3 roky. No ja som mu teda povedal veľmi jasný argument a on ho aj citoval. Išlo totiž o to, že naozaj ide o to prezentovať aj novú slovenskú štátnosť. Ktorá čerpá z SMP. No a čo sa týka ďalšieho, nieraz nám otváral výstavy na Slovensku, v Moskve, v Pekingu v čase olympijských hier a tak ďalej. Ktorý sa hlási k tomu odkazu SMP. A samozrejme, že otváral ako posledný z našich prezidentov výstavu v roku 2005 v Moskve, to sa oficiálne navštívil. A toto je pán Vladislav, ťažký, významný spisovateľ. On proti Sovietom nebojoval, lebo keď už mal bojovať Slovák štátovej armáde, tak už demobilizovali, lebo množstvo slovenských vojakov prešlo na stranu Sovietov a samozrejme mimo teritória Slovenska cez Maďarsko až do Rakúska, do zajateckého tábora. Celú tú anabázu nieraz spracoval v rôznych literárnych dielach. Samozrejme jeho otec bol isté, že významný činovník, černom balu a tak ďalej. Autor je významný, toto je autor Dubčekovej busty z Oslavičieho údolia, teda majster Baník. A toto je autor, ktorý sa volá Anton Gábrik, to je autor súsošia svätého Cyrila, Metoda a Gorazda na Hrade, plus zároveň Morica Beňovského vo Vrbovom, dielový relief sa tam vyskúšal. No, ešte sa pozrieme na nejaké ďalšie významnejšie veci, ale finišujme samozrejme. Máme tu dielo relief pani Patakijovej. Pani Patakijová je autorka sochy, teda statuy, ale nie stojacej statuy, ale tej ženy na kolenách v Nemeckej. My tam máme prezentovanú architektonickú časť autora majstra Viku, ale ona je teda autorka tohoto diela. Pričom vytvorila napríklad aj ďalšie portrétne pamätníky v Bakte napríklad, a okrem iného aj také súsošie truchliacich žien. Nieraz, keď sme robili profily výtvarníkov, tak sme práve aj pani Patakijovú sa na to pýtali, na to dielo povedala, že to bolo pre ňu úchvatná realita. Že preto to súsošie truchliacich žien, lebo išlo o miesto, o obec, z ktorej pochádzalo, alebo ktorej sa vyskytovalo 30 truchliacich žien. Tento rozmer vojny tam vyjadrovali. Ustoradie, no ešte. Samozrejme, máme tu istý hodnotový finiš. Existuje pojem monumentalita. Monumentalita je okrem iného vznešenosť alebo historicita nejakého súvisu. Samozrejme, máme tu osobnosti, vrcholné osobnosti našich protifašistických krajníc. V poslednom období som sa stretli aj s všelijakými pseudonázormi alebo teda spochybňovaniami, a životné osudy mnohých z nich neboli jednoduché.
ale budem vám prezentovať samozrejme osobnosti a autorov. Samozrejme, hneď na začiatku tu máme Jirka Nešpora. Tým, že robila ho ako svoju diplomovú prácu Láďa Snopková, to je dcera majstra Snopka, ktorý má tam svoj jazdecký pomník nálepku. Toto dielo, toto je realizované v epoxide, ale dielo v bronze je realizované v sídle rektorátu Slovenskej technickej univerzity v Bratislave na takej pamätnej tabuli. Toto je originál diela majstra Baníka, Teodora Baníka. Viete, že takáto busta sa vyskytuje na hrobe Sváčomu Dodo. To je posledná autorská kópia. Autorská kópia znamená originál, lebo autor stále mal možnosť rozhodnúť o tom, koľko autorských kópií vznikne. To isté sa týka aj grafiky. Toto je posledná, vznikla z roku 2002. Na hrobe je akurát iná grafika, autorská kravama. Na Ukrajine sú ale hrdinov, je ich dohromady 15, že tam je hrdina ako ten hlavný, nemožne hrdina, ale ten hlavný aktér toho celého, pretože to bol prvý československý armádny zbor, ktorý sa prebil, a teda dostupil na československé územie. Materiálne hydronály, a je to naozaj jedna ku jednej. To znamená, že tá autorská kópia v plnej miere platí, že originál. Tieto busty vytvoril majster Kulík v epoxide, tým, že za svojho života nerealizoval odliadky v bronze. Až po smrti sme realizovali odliadok v bronze tým kovolejcom, alebo teda tým umeleckým remeselníkom, ktorý robil Svetopulka na hrade, pán Naď. A samozrejme, teraz by sme veľmi radi, aby došlo k vzniku materiálu v prípade Gustava Husáka. Vidíte, že to je epoxid. Ale samozrejme, to je 100% štúdia, ten odliatok vzniká 100%, hovorím. Čo sa týka ďalších diel, ktoré tu máme, tak v Bratislave je pomník Karola Šmidského. Diel nikdejších nákupov pána ministra Válka. Ja som od okolnosti asistoval aj pri týchto veciach. Toto je Imre Weiner Kráľ. Volá sa to Spomienka na Strečno. To Spomienka na Strečno súvisí s tým, že to je posledné miesto francúzskych partizánov. A on koncom 30. rokov odišiel do Francúzska, bol aj sadové spätne na našom území, ale v čase druhej svetovej vojny bol medzi francúzskymi makistami. Po oslobodení, predtým aj po vojne, bol samozrejme komunistom a karikaturistom a prispieval do rôznych časopisov. Po 45. pôsobil ako náš diplomat v Paríži, ale okolo 48. roka ho vyhostili, pretože predtým naši vyhostili Francúzov. Takže nič nespáchal, recipročne ho poslali domov. Že už dosť bojoval medzi makistami. A čo sa týka toho posledného dňa, to je dielo z fondov Stredoslovenskej galérie. Autor toho diela je Jan Paľo, teda nie je Jan Pavlo, pravičí dvoj, ale Jan Paľo. To je dlhoročný riaditeľ Stredoslovenskej galérie v Banskej Bystrici. Je to zhodou okolností priamy účastník odboja a podľa toho, čo mi bol spomínal, tak pracoval v spravodajských subjektoch na Slovenskom národného povstania. A je to výtvarník, s ktorým som ako jediný vyfajčil na prošli cigarety, tak už našiel iba takéto vzácnosti. Pán doktor, nejaké posolstvo na záver? Treba prísť a pozrieť.